Obdobie školského roku sa napomaly končí, takže začína obdobie to radosnejšie, obdobie prázdnin. Istotne tešíme sa na ne nielen my ako učitelia, ale stonásobne chlapci a dievčatá, ktoré za chvíľku začnú využívať dvojmesačné obdobie. Naša škola, ako každý rok, ostatne už tradične, aj v tomto roku začína prevádzkovať školský bazén a samozrejme aj mestský bazén. Aj v tomto roku sme dostali dotáciu na jeho prevádzku, preto sa to odzrkadli aj v cenových reláciách a prevádzke tohoto bazénu pre verejnosť, nielen Žarnovice, ale aj celého okolia. Sme radi, že v tomto období prázdnin sú nahlásené pekné dni a budeme radi, keď ich bude čo najviacej a vás všetkých budeme môcť u nás privítať. Oproti minulému roku sme neurobili podstatné zmeny a znovu snažíme sa držať cenové relácie tak, ako ste všetci naučení a radi vás uvítame v týchto cenových reláciách čo najčastejšie. Aby som vás informoval, to najpodstatnejšie, čo na všetkých zaujíma, si zoberiem papier, to znamená vstup. Ako aj v minulom roku, snažíme sa samozrejme tie vstupy a cenové relácie zachovať na tej istej úrovni. Preto v tomto roku budeme sa hýbať v nasledovných cenách dospelí. Budem vraviť cenu aj z DPH sú 3 eurá, deti a študenti 2 eurá, permanentky deti, študenti, dôchodcovia na 10 vstupov 15 eur, permanentky dospelých na 10 vstupov 22,50 eur. Dôchodcovia a invalidi majú vstup 2 eurá, ako som povedal v tej druhej časti. Za požičanie lehátok aj v tomto roku budeme poskytovať za 50 centov a samozrejme zamestnanci a študenti našej školy majú vstup zadarmo. Čo sa zmenilo v tomto novom období našej bazénovej sezóny? V prvom rade sme sa snažili ten komfort, ktorý ste tu mali vždy, by som povedal, už zacvičený alebo naučený dodržať. To znamená, máte v dispozícii všetky plochy na rekreovanie, máte v dispozícii samozrejme lehátka, máte v dispozícii slnečníky a lavičky podľa toho, kto je na čo naučený. Pre deti, tak ako aj v minulom roku, budú v dispozícii dve detské brodítka alebo teda dva detské malé bazéniky so šúchačkami, aby aj tie deti v nižšom veku, ktoré samozrejme vstup majú zadarmo, naozaj mohli užiť tieto pekné časy a teda naozaj, aby v tomto bazéne sa cítili aj matky s deťmi príjemne. Zmena, ktorá po tej technickej stránke nás čaká, alebo čo v tomto roku zrealizovali, sú nové čerpadlá, ktoré sme teda obnovili. Minulý rok sme začali, tento rok sme ich aj ukončili. A samozrejme čistenie bazénu, ktoré sme vykonávali jednoduchou čističkou. Tento raz sme zakúpili absolútne nový vysávač, ktorý zabezpečí to, aby bazén naozaj bol čistý a upravený k vašej spokojnosti. To, čo ste boli naučení, to znamená vstup cez brodítka, všetko, čo sa týka zaistenie jednak plavčíkmi, jednak to zaisťovacou zdravotnou službou, všetko je v dispozícii ako po iné roky. Teraz vstup, časový vstup. Takisto aj v tomto roku zachováme to, čo máme aj nacvičené, to znamená, máme pondelok hygienický deň, v tom prípade začíname až od 12. hodiny do 18. hodiny. Ostatné dni, včetne samozrejme soboty a nedele, ideme od 10. hodiny do 18. hodiny, kedy bazén uzatvárame a robíme celodennú hygienickú údržbu aj celého jeho okolia. Tak opätovne aj v tomto roku sme sa snažili zachovať exteriér, to znamená tam, kde sa budete rekreovať, čo najdostupnejší. Snažíme sa kosiť pravidelne zelené plochy. Dúfame, že pri tom teple, čo sa aj v tomto roku ukazuje, neviem, ako dopadne táto zeleň, ale dúfame, čo najdlhšie bude naozaj zelená. V dispozícii vonku, ako vidíte, sú lavičky, ktoré sú samozrejme zadarmo, to znamená kto, kde môže si ich umiestniť. Samozrejme, takisto na travnatej ploche, ako sme aj naučení, sú možnosti upevnenia jednotlivých slnečníkov. V tomto okamžiu ešte tu nevidíte brodítka pre deti, lebo tie budeme dávať len v tomto týždni. No a upravila sa aj tá plocha na vstup, čo bola trochu kritizovaná k druhej sprche, kde sa dal sa nový koberec zelený a tým pádom tá trošku nekvalita okolo tej betónovej plochy, dá sa povedať, že sa eliminovala alebo skončila. Môžeme vstúpiť do šatní, ktoré sú v dispozícii aj v tomto roku, s tým, že každá jedna šatňa, dievčenská, chlapčenská alebo mužská a ženská, majú v dispozícii teplú vodu, v tým, že dohrieva sa slnečnými kolektormi týchto základných 600 litrov teplej vody.
Pokiaľ sa priebehu dňa minie, samozrejme, že sa dohreje. Pripomínam, takisto ako aj v minulom roku, bazén bude dohrievaný. To znamená z elektrárne, po dohode s pánom Šestinom, ktorý nám na to upravil cenové relácie tepla. Malo by sme docieliť, tak ako ste boli už naučení minulom roku, okolo tých 26 až 28 stupňov samotný bazén. K dispozícii máme dve šatne s prezliekárňami, to znamená ženskú šatňu, samozrejme so sprchami, so sociálnym zariadením kompletným, to znamená WC. Voda tu je k dispozícii, ako som povedal, teplá, takže nie je problém, že keď budete odchádzať z nášho bazéna, z bazénu, aby ste boli čo najčistejší a vrátili sa domov v plnej pohode. Toto isté nás čaká aj v chlapčenskej šatni, tento istý komfort. To znamená, že vidíte tu takisto prezliekacie kabíny, vidíte tu šatne, samozrejme sprchy s teplou vodou, zázemie, WC a pisoáre. O čistotu sa starajú naše upratovačky, ale takisto aj plavčička a naša pokladnička. Takže v tejto časti sme si prešli všetko, nebudeme vás samozrejme ťahať do zázemia chémie a čistenia, ktoré sa nachádzajú pod nami s novými čerpadlami, ktoré som spomínal na samom začiatku. Takže ešte raz vás všetkých pozývam na náš bazén a prajem si, aby vás bolo čo najviacej a boli ste čo najspokojnejší.